Vítajte u nového videa, dnes si rozoberieme Pakobru východnú. Ak si to nový, nezabudni na odber a poďme na video. Nájdeme ju vo východnej časti Austrálie a Novej Guineji. Biotop má veľmi rozmanitý. Napríklad eukalyptové lesy, savanové lesy, travnaté porasty, vresoviska či poľnohospodárske oblasti. Kvôli potrave, ktorú tvoria hlavne hlodavce, často navštevuje farmy a domy. Sfarbenie pakobry je svetlo až tmavo hnedé a spodok tela krémový s oranžovými škvrnami. Dorastá do dĺžky až 2 metrov a oproti iným jedovatým hadom má menšie zuby, len okolo 4 mm. Má čiernu duhovku s oranžovým prstencom okolo zrnice. Považuje sa za druhého najjedovatejšieho suchozemského hada sveta, hneď po tajpanovi. Je najbežnejší jedovatý had v Austrálii, ktorý má na svedomí najviac úmrtí. A často ho môžeme zastihnúť aj v mestách, ako napríklad Sydney. Na jedno uhryznutie vypustí len 5 mg jedu a na usmrtenie človeka stačia 3. Po uhryznutí človeka začína nevoľnosť, vracanie, potenie, bolesť brucha a poškodenie obličiek. Po chvíli príde bolesť hlavy, zrážanie krvi, kolaps a smrť na zastavu srdca. Analýza z roku 2016 zistila, že pakobra je jeden z mála hadov, ktorý sa líši tým, že jed dospelého jedinca a mláďata je odlišný. Prvá zmienka o hadovi je z roku 1790, kedy Ir John White opísal hada, na ktorého sedí pakobra východná, ale nepomenoval ho. Až v roku 1854 ho traja francúzski zoológovia pomenovali. Je samotársky a samice sa samcom vyhýbajú. Je aktívny hlavne počas dňa. Je veľmi rýchly a dokázal by predbehnúť človeka. Pri kontakte dvihne telo do tvaru S a otvorí ústa. Väčšinou zasiahne stehna. A čo sa týka rozmnožovania, tak samica nakladie 10 až 30 vajec. Dožíva sa 15 rokov. A to už je pre dnešné video všetko. Ak máš nápad na nejakého ďalšieho hada, určite to napíš do komentárov. A ak sa ti video páčilo, nezabudni na like. A ak sa ti páči kanál, tak odber. A čau.